Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú väždbu a založila som tento kanál YouTubeový Baby väždba pre všetky budúce, ale aj súčasné mamičky. Mala som teraz aj na veštení dokonca pána, ktorý tiež si dal vyveštiť, či bude mať babecko, takže som veľmi rada, keď ma aj takto sledujete, lebo tieto veštenia nešpecializujem len pre ženy, ale väčšina z vás sú to žienky. Dnes vám poviem, že či naozaj to adoptované dieťatko je cudzie, alebo aké tam vie byť karmické prepojenie, a na záver si dáme aj veštenie z kartičiek. Čo ma inšpirovalo k tomuto je, že veľmi veľa ľudí z okolia má stále takú mylnú predstavu, že dieťa z detského domova je niečo cudzie, niečo nevyspytateľné, niečo strašne zlé a treba mať svoje. Keď to tak hnusne prirovnám, ale ja som veľmi veľká milovnička zvieratiek, toto isté človek zažíva, keď si chce adoptovať zvieratko z útulku a začne počúvať to okolie, ako potrebuje len čistokrvné a to odšteniata, to nevieš, čo bude, keď budeš mať staršieho psa. A mňa tieto rady nikdy nezaujímali, lebo tiež som mala hotel pre zvieratka, mala som svoje zvieratka a vždy som si adoptovala. Ale čo bolo pre mňa zaujímavé, že keď som sa začala zaujímať o túto tematiku, o toho otehotnenia tých bábetok, tak veľmi veľa mojich klientov uvažovalo aj nad adopciou, riešili sme, či si majú adoptovať, či tam príde niektoré bábätko aj samovolne. A veľmi som si aj vytvorila kamarátstva s dievčatami, ja už ich teraz volám, ktoré si adoptovali dieťatka. A musím vám povedať, že ani jednou z týchto žien som sa nestretla s tým, že by tam plakala, že by tam ľutovala svoje rozhodnutie, že by s mužom mali nejaké problémy. Neviem už, ktorú štúdiu som to čítala, ale 80% vlastne tých vlastností a to, aký človek je, vytvára to prostredie, čo je, ako sú okolo neho ľudia, a 20% tvoria gény. Vždy sa myslelo, že keď máte dieťa, tak svoje s partnerom, tak to musí byť 100% dokonalé, ale mohlo kľudne podediť nejaké vlastnosti po starých rodičoch alebo po prapredkoch, ktoré sú úplne rozlišné, ako máte vy. Lebo stretla som sa aj s tým, že veľmi pokojní, kľudní rodičia majú zrazu hyperaktívne dieťa a teraz im pomáham to odblokovať. A čo vám tým chcem povedať? Ono veľmi záleží od vášho vnútorného rozpoloženia. Keď vy cítite, že viete dať tú lásku tomu dieťatku a že vás tá cesta tak láka, tak je to pre vás naozaj vhodná cesta. Lebo to spirituálne prepojenie tej matky s dieťaťom sa prirovnáva ako prepojenie pupočnej šnúry. To dieťatko, ktoré sa narodí a tá mamina jednoducho nemôže sa o ňo starať a dá ho do detského domova, je ako keby otrhnuté od tej pupočnej šnúry, ale ono ju má. Problém je, že potrebuje niekoho, ako keby takú elektrickú zásuvku, kde si môže tú pupočnú šnúru napojiť. A vy, keď si napríklad adoptujete dieťatko, tak čo mi aj moje klientky vraveli, že keď oni išli a videli tie detičky, alebo to dieťatko, tak vždy cítili, že áno, toto je to moje. A prebehlo u nich to napojenie sa. A nikdy nemali pocit, že toto je niečo cudzie, toto není moje. Rovnako mám klientky, ktoré si adoptovali dieťatko, riešili sme potom odblokovanie a otehotneli a hovoria mi, že nevedia robiť medzi týmito deťmi rozdiely. Samozrejme je to individuálne, každý má iné preferencie, inak sa správa. Len ja čo vám chcem povedať je, že naozaj len 20% z tých génov je, ktoré neovplyvníte. A čo je dôležité je naučiť sa pristupovať k týmto deťom trošku inak, trošku súcitnejšie, trošku s takým väčším pochopením, nadhľadom, a na to sú tu aj
rôzne združenia, rôzne spolky aj rodičov, ktoré vám v tom pomôžu. A ja vám garantujem, že keď vy cítite, že toto je tá vaša cesta a potom aj uvidíte to dieťatko, tak vie tam prebehnúť taký ten energetický switch, že toto je moje dieťa a vy ste to nemuseli porodiť. Ako vás aj učím, že veci niekedy vedia prísť s ľahkosťou, radosťou a hojnosťou, tak rovnako aj vy, keď si vizualizujete dieťatko, tak aj vy si môžete vizualizovať, že ho už máte. A namiesto toho, aby ste sa teraz trápili, ako moja aj kamarátka, 3 roky s umelým oplodnením a riešili rôzne také tie nepríjemnosti a potom aj ten partnerský vzťah tam trpel, lebo to bolo naozaj už len o tom vyrábaní toho bábätka, tak namiesto toho robte si tie vizualizácie toho bábätka a keď by ste aj zahlásili si na tú adopciu, tak čo mám aj ja klientky, ktoré sa ma pýtali, že či je to dobré alebo nie, tak boli prekvapené, že veľmi rýchlo im to dieťatko prišlo do cesty. Ja budem veľmi rada, keď mi poviete o tejto téme, napíšete kľudne buď na pravaväzba@gmail.com alebo tuto dole do komentáru. Taktiež nezabudnite, že prebieha súťaž o špeciálne veštenie budúceho bábätka a otehotnenia. Budem veľmi rada, keď sa zapojíte a správame si ešte také veštenie na záver, v akých ste energiách, či tamto bábätko vie prísť. Máte vybraté budúce bábätko. A ak ste si vybrali prvú kartičku, je tu energia takého vyživovania, takže treba si dávať pozor na stravu, mysleť na seba, dostatok pitného režimu a potom vie prísť. Ak ste si vybrali druhú kartičku, potrebujete sa ešte viac napojiť sami na seba, na svoju intuíciu, ktorá vám našepkáva, čo by ste mali robiť. Ak ste si vybrali tretiu kartičku, máte tu reflection, takže ten osud a ten celý váš život vám ukazuje, že aký máte postoj sami k sebe. Keď niekedy vidím túto kartičku aj pri problémoch s otehotnením, tak to ukazuje, že ešte vy, keď sa necítite pripravene ľúbiť sami seba a svoj život, tak ešte ten osud vám nevie dať tamto bábätko. Ak ste si vybrali štvrtú kartičku, treba tu snívať, niekedy sa vám prisní aj o tom vašom budúcom bábätku vo snoch. Veľakrát to vidím pri svojich klientkách alebo pri ich okolí. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, tak máte tu prácu s tieňom. Máte tam ešte nejaké blokácie, nejaké strachy, traumy, úzkosti. Môžu to byť aj ohľadom pôrodu, ako ste sa vynarodili alebo čo vám hovorili. Takže na tom treba zapracovať. Ja som tu neustále pre vás. Majte sa krásne.